dochádza k vyplácaniu priamych platieb. Zoberte si, že od minulého týždňa po poslednej krížovej kontrole zhruba za necelé 2 týždne bolo vyplatených teraz aktuálne k dnešnému dňu ďalších 60 miliónov pre poľnohospodárov. Čiže tie peniaze im pravidelne dennodenne prúdia. Tá efektivita tých zamestnancov a nastavenia nového generálneho PPAčky, pracujú sobotu, nedeľu, po večeroch a tak ďalej. Robíme všetko, aby sme tie finančné prostriedky doručili. I napriek tomu nenesieme za to zodpovednosť, ale robíme všetko preto, aby sme vyšli v ústrety poľnohospodárom a preto dnes aj tá vláda, historicky prvá vláda na poľnohospodárskom družstve, kde dávame silný odkaz celému sektoru pôdohospodárstva, že nielen úlohou ministerstva, ale aj celej vlády je tento sektor posunúť na priečku, ktorú si zaslúži mať po tých XY rokov. Dnes na vláde uznesením vláda uložila mne ako ministrovi pôdohospodárstva informovať jednu aj druhú asociáciu o tom, že poľnohospodári dostanú tieto finančné prostriedky a že teda v prípade, že by ich nedostali, budú tieto finančné prostriedky pre tých poľnohospodárov vyplatené aj po 36. Lebo bolo zvykom XY rokov dozadu, že časť poľnohospodárov si poviem to tak, akože využívala priame platby na to, že si brala na to obdobie, dokiaľ na nejakého pol roka cez tie priame platby úver, ktorý bol stanovený do 36. Vidíme, že teda tá situácia je v tomto prvom roku novej spoločnej poľnohospodárskej politiky iná, tak sme vzájomne sa dohodli, že banky predĺžia tieto splatnosti do 39. Ja chcem len uistiť všetkých poľnohospodárov, že nech nepočúvajú tú nejakú politiku v tom, že keď sa nevyplatia priame platby do 36, tak ich v živote neuvidia. Nie je to pravda. Tie peniaze, tí poľnohospodári dostanú aj po 36. Nám len európska legislatíva hovorí o tom, že bez sankcií musíme vyplatiť minimálne 95% priamych platieb do 36. My môžeme vyplácať priame platby, aj ich vyplácame po 36. A bolo to aj v iných kampaniách v predchádzajúcich rokoch, kde sa vyplácalo po 36. Len ten pomer potom je taký, že v zásade tam máte sankciu ako Slovenská republika. To znamená, že ten poľnohospodár dostane 100% toho, čo má dostať, ale dajme tomu, že 95% je z európskych zdrojov a 5% musí dávať do toho krajina. Čiže je to nejaká sankcia, ale ten poľnohospodár tie svoje finančné prostriedky 100% dostane. To sú finančné prostriedky zo štátneho rozpočtu, máte balík 250 miliónov, to nie sú peniaze, ktoré vy teraz hneď tu musíte položiť na stôl, 250 miliónov. To je len prísľub ministerstva financií, že túto sumu vie vyčleniť na návratnú bezúročnú pôžičku. My sa bavíme o návratnej bezúročnej pôžičke pre poľnohospodárov, ktorí budú chcieť si zatiaľ vykryť na nejaké obdobie, maximálne do 31.10., lebo dovtedy už tie priame platby budú mať vyplatené, vykryť to obdobie, keď teraz ešte niektorí nemajú vyplatené priame platby a v zásade ručia buď priamymi platbami do výšky 70% toho, čo im prináleží v kampani 2023, ale maximálne na podnika, alebo teda na žiadateľa 100 000 eur. To znamená, že buď takto, alebo ešte je tam alternatíva, že by ručili nie priamymi platbami, ale niečím iným, ale ten proces pri tom, že budú ručiť niečím iným, je troška zdĺhavejší, komplikovanejší, jednoduchšie ten systém bude vedieť byť realizovateľný pri tom, keď budú ručiť priamymi platbami. Tie peniaze, hovorím, nie sú tu niekde. Ministerstvo financií dalo prísľub SZRB, že mu posunie a to bavíme sa v tomto roku. Hej? Aj príjem, aj vrátenie a tak ďalej. S tým, že ale chcem povedať, že veľmi rýchlo ten proces postupuje. Ja som veľmi rád, že sa nám podarilo to dnes administrovať. Ráno o pol 9:00 je výbor k tomu a o 9:00 to predkladám v skrátenom legislatívnom procese v Národnej rade už. Takže budem sa tešiť a som zvedavý, že či aj ostatní všetci z opozície podporia tento zákon, ktorý má pomôcť a umožniť poľnohospodárom čerpať návratné, hlavne bezúročné pôžičky. Tento rok prvýkrát v kampani 24 zavádzame napríklad takú zmenu v porovnaní s tým predchádzajúcim rokom 2023 alebo tými historickými obdobiami, že žiadosti sa podávajú len elektronicky. Pomôže to systému, urýchli to tie procesy, zjednoduší to, môže sa vyhneme nejakej chybovosti, ktorá sa papierovo podávala, potom sa to prepisovalo a tak ďalej. Veľa zmien chystáme v tej kampani 24, ktoré budú mať pozitívny, podľa mňa, vplyv a efekt. Len si zoberte, že hovoríme tu o podpore malých farmárov. Ja si myslím, že áno, toto pomôže malým farmárom, hlavne malým, lebo tí veľkí mali všetci vykryté, dlhodobo si to vykrývajú cez komerčné banky.